Čo to ten Fico blúzni? Čo sa mu to v tej lebeni motá? Vraj tí občianskí aktivisti nasraní to ľudia na neho, že idú obsadzovať vládne budovy, idú obsadzovať štát, idú nás tu likvidovať. Jeho veličenstvo, jeho vládu. Však pozrieme sa, čo hovoril on. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. No a to nebolo len jedenkrát, že jedenkrát mu preplo. Ono mu preplo aj druhýkrát. Zoberte lopaty a poďme, vybucháme to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Aj tretíkrát. Navozíme sem 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. A nespočetné krát mu už preplo, ale tak to už tým vás nebudem obťažovať. Ľudia nám hovoria veľmi jasne. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. A keď je už tá masa ľudí rozohnená, je pripravená na všetko možné. Ale my stále tvrdíme a budeme tvrdiť, veci treba riešiť legitímne a demokraticky a v rámci právneho rámca.